A tak by ma zaujímalo, ako vlastne vznikol nápad, inšpirácia k výstave, kde možno z toho vznikne nejaký dialog medzi nami, ale v podstate, a myslím asi z tvojej strany, jak to vlastne celé tele vzniklo a jak si na to reagovala. Jasné, jasné. Tak myslím si, že si si spomenula na včerajšiu našu konverzáciu ešte, tak už ti to prišlo vtipné. Pretože už to bolo v takom štádiu, že jak je teraz tá karanténa, všetok ten COVID, tak ja už som si nevedela spomenúť ani, že jak to vlastne celé začalo. Ale v podstate tá myšlienka toho začala o mnoho skôr, než som začala premýšľať nad projektom do Screensaveru. Išlo nápad v podstate, dá sa povedať, ešte z vysokej školy, ktorý sa tak nejak tiahol, ktorý som rozvíjala v rôznych smeroch. Vlastne tá ponuka do Screensaveru, na výstavu do Screensaveru, ma nejakým spôsobom prijmela o tom projekte, ktorý bol primárne koncipovaný viac menej ako galerijný projekt do reálnej galerie, nie do virtuálneho priestoru. Tak ma to prijmelo vlastne nad tým premyšľať v tom kontexte tej vlastne toho virtuálneho priestoru. Akým spôsobom to vlastne odmaterializovať a presunúť to do nejakej online formy. Čož bolo vlastne jakoby zaujímavé, pretože to prišlo fakt vtedy nejak na jar, keď začala byť tá kríza s koronou. Takže tá práca vlastne v podstate nejakým spôsobom bola v súlade s tým, kde sa ocitlo súčasné výtvarné umenie, totiž v tom online priestore. Tak čo sa týka potom o tej samotnej myšlienky, v podstate išlo o to, že som sa zaoberala jednou teóriou úplne na počiatku, ktorá sa dívala vlastne na problém rozpoznávania tvári človeka, akým spôsobom vlastne pracuje ľudský mozog. Mňa to strašne zaujímalo, pretože mi to prišlo také fascinujúce vlastne, čo som sa tam dočítala v tej knižke. Bola to v podstate kniha o kognitívnych vedách a z oblasti nejakej tej kognitívnej a behaviorálnej vedy. Písalo sa tam pre mňa teda zaujímavé zistenie ohľadne toho princípu rozpoznávania tvári, že to vlastne funguje takým spôsobom, že mozog funguje ako malý počítač, hej? Že v podstate mu nezáleží na tom, či vidí jakoby celú tú tvár, alebo či vidí nejakú časť tej tváre, nejakým spôsobom posunuté tie časti tváre. Prípadne tam bolo zaujímavé, že môže byť tá tvár rozmazaná, hej? Že môže byť to videnie neostré a stále sme schopní ako poznať toho druhého človeka. To mi prišlo strašne fakt zaujímavé, pretože som si dovtedy myslela, že predsa to nie je možné, akože veď človek potrebuje všetky tie komponenty, jak sú, hej. Že ako prišlo mi také nelogické celé. Takže vlastne ja som si vybrala z tejto teórie také tie základné veci, o ktorých som hovorila, ako je posun, manipulácia s tými častiami, prípadne nejaké kľúčové body, ktoré vlastne podľa ktorých ten človek pozná toho druhého, napríklad okraj očí, nosa, úst a podobne. A začala som s týmto pracovať. Potom vlastne, keby som to mala zúžiť na ten screensaver, tak došlo k tomu, že aj možno vďaka tej forme, ktorá mala byť vlastne online, tak došlo k posunutiu toho nápadu na nejakú konfrontáciu tej teórie s umelou inteligenciou, vlastne akým spôsobom ona pracuje. A začala som aplikovať tieto konkrétne veci, ako napríklad manipuláciu s tým obrazom, otáčanie, rôzne deformovanie, stlačenie tej fotky. A v podstate tá konfrontácia akoby s tými systémami machine learningu, vlastne, že aplikácii alebo prípadne samotných výstupov toho, čo tvorila táto umelá inteligencia, a vlastne ten výsledok bol pre mňa zaujímavý vo viacerých ohľadoch. Takže s tým som začala pracovať v tom screensaveri. No,
Neviem, či ti to takto stačí. Tak to bolo perfektné. A mňa ešte napadá v kontexte toho, že vlastne screen server je špecifický priestor a v podstate je to akýsi vlastne, samozrejme, screen server ako teda šetrič obrazovky, ktorý niekedy v 80. rokoch začal vlastne ako keby byť aplikovaný, aby práve v momente, keď tá obrazovka je príliš dlho ako nedotknutá alebo vlastne neaktívna, tak aby sa tam nezačali robiť akési čierne značky na tom a proste body a tak, a aby sa proste skrátka nevypálila. Ale vlastne zároveň je to teda vlastne nejaké médium, ktoré samozrejme funguje len v momente, keď my sme neaktívni. A práve ako veľmi zaujímavé, napríklad ako Marie Majksnerová hovorila, alebo myslím, že aj práve Bára Trnková sa tomu vyjadrovala, že práve vlastne v tom momente, keď my ako sme neaktívni, tak vlastne vtedy sa to spustí a zrazu je tam ten moment prekvapenia úplne kdekoľvek a kedykoľvek, či teda si niekde zrovna v ložnici, alebo či to je cez deň alebo v noci, a proste prináša to umenie, jak si k tebe v momentoch, keď napríklad ani ako nie si na to pripravená úplne, alebo v podstate v nejakých momentoch ako náhlých alebo zkrátka neočakávaných a tak. No a takže vlastně má každopádně ten screen server určitý jako specifický formát. A nějakým způsobem funguje. No a vlastně ta tvoja, vlastně ten tvoj nápad ohledom teda tej vlastně toho díla, které teraz je v tom screen serveri a v té galerii, tak hovorí, že vlastně on vznikl ještě předtím. Vznikl ještě předtím, než jsme se o tom jako bavili na jar. A takže vlastně v souvislosti s tým v podstatě by som chcela vědět, čím je vlastně na jedné straně pro teba právě výstava právě teda screen servery a nějakým způsobem zaujímavá alebo inspirativní, čím a zároveň, čo na druhé straně vnímáš vlastně o vzťahu k vystavení tvojho díla a ako vlastne priestore tejto galerie ako nerealizovateľné. Čo tam chýba? Čo by si, aké iné polohy trvá z toho diela, aby si videla, keby to bolo v nejakom inom kontexte? Mm-hmm. Rozumiem ti, no ako súhlasím určite s tým, že ten formát tej výstavy ako také a tej galerie akoby spätne potom ovplyvňuje toho človeka, toho tvorcu. Že vlastne ten projekt už bol prezentovaný nie v tejto forme a vôbec nie akoby táto vetva, ja to beriem ako také laboratórium vlastne tento projekt, že má viacero takých ako, jak to nazvať, línií asi, že v podstate bol už prezentovaný ako klasická výstava, materializovaná forma v galerii vlastne na Akadémii umení v Banskej Bystrici. Tam v rámci sympozia som tvorila tiež na základe týchto teórií nejaké objekty zase. Takže ono to už aj malo nejaké výstupy. Ďalej to má potom nejaké koncepty, čo sa týka práce ako živej s divákom. To by som chcela posunúť do tejto ešte roviny. Že v podstate by to interagovalo s tým človekom, lenže tam zase človek naráža. Samozrejme pracujeme s tvárou, že, ktorá ako odkazuje. Je to citlivý údaj dneska, hej. Snímať vôbec niekoho tvár alebo vlastne zbierať týmto spôsobom v úvodzovkách data o človeku, takže nie je úplne jednoduché to týmto smerom ako rozvinúť. Takže možno ako toto v podstate tam nie, že mi chýba, ale tomu projektu asi do tejto formy by som chcela tiež ešte dotiahnuť, že by interagoval priamo s človekom a na základe vstupných dát vlastne priamo live pre toho človeka nejakú vec. Takže to asi nie je možné v podstate v tom screen saveri tento rozmer realizovať. Nicmene zase, ak si hovorila, že screen saver je zase špecificky niečím iným, hej, že vstupí vlastne tomu človeku do priestoru, do osobného veľmi priestoru, pretože väčšinou tie zariadenia máme proste doma v izbe a takže na nás vlastne vyskakuje tá vec v našom dome priamo. Čož je zase, je to úplne iná rovina vlastne chápania toho diela, hej. Ja si myslím, že to médium vždycky ako ovplyvní tú ideu.
že kedy v podstate tá idea prejde rôznymi médiami, tak vždycky bude vnímaná v úplne inom kontextu. Chcela povedať, že by som nepovedala, že mi tam niečo chýba z tohto pohľadu. Je to proste iný formát. Mm-hmm. Vlastne ako keby rozšírenie, teda, ako si hovorila, je to laboratórium. Určite je ten projekt vlastne možných prístupov, možných zobrazení, vnímaní, kontextu médií. Myslím, že ako viac projektov, ktorými som sa teraz súčasnej alebo v poslednej dobe stretla, tak sú takými laboratóriami, práve ako keby výskumnými. A v tom kontexte sa chcem spýtať, že ty si ako primárne vyštudovaná grafička a ako vnímaš teda sama seba ako umelkyňu, akože si teda grafička, ktorá teda rada pracuje s digitálnymi médiami, alebo vlastne radšej preferuješ také tie analogové, alebo skrátka ako iné, také tie médiá, kde sa ako ušpiníš pri tom, nejaký ten tisk a sieťotlač a proste podobné veci. A jak to vlastne máš s tým ako balancom medzi vlastne tou tradičnou grafikou, povedzme, a skrátka nejak sedení pri počítači a digitálnymi médiami? No, to je zaujímavá otázka, ale zase si myslím, že sme u toho média, hej, že v podstate to médium, alebo aspoň ja to tak nejak mám, cítim to tak a pracujem týmto spôsobom, že vždycky to médium sa nejakým spôsobom podraduje tomu tej výpovedi, hej. Takže nemám niečo také, že by som si povedala, no tak teraz budem robiť serigrafie a budem robiť všetko serigrafie, lebo som grafik, hej. Tady tieto kategórie, akože ja ich vnímam ich aj teoreticky, hej, trápilo ma to v rámci dizertačnej práce, tady tieto problémy, otázky, hranice médií aj teda teoreticky, akým spôsobom to vnímať. Ale viac menej akože ako tvorca to nejakým spôsobom extra neriešim. Hej, že tak všetky toho projektu a od toho, čo vlastne ten projekt má vo výsledku ako sprostredkovať tomu človeku. Takže ako nebraním sa, ako robím samozrejme s objektom, robím proste klasickú grafiku, robím printy, ale zároveň ako tie presahy, ja si myslím, že mi to nejak ako bytosne asi vlastné, že nejakým spôsobom takže sa neviem vyhraniť v tomto, hej. Ani nechcem. Takže chápem správne, že vlastne máš ako také dve polohy, vnímaš sama v sebe ako ten teoretik, ktorý no, vlastne to je ďalšia rovina. A vlastne ten praktik, keď vlastne, a keď si v role teda toho praktika, tak vlastne skrátka nejak ako experimentuješ, testuješ a jak si ako, viac je tam tá expresivita možná umelecká, prítomná. Mm-hmm. Ešte keď si ako teoretik, tak tam vstupujú zrazu nejaké tie teórie a niečo sa opieraš a skúšaš to testovať v praxi umeleckej, alebo? Tak to som to asi úplne nemyslela, nemyslím si. Skôr si myslím, že tá umelecká prax je akoby práve na nejakej intuitívnejšej báze. Aj keď akože strašne veľa ľudí si hovorí, že nie, to sú ako racionálne koncepty, ktoré tam ty máš, hej. Možno asi, hej, veľakrát z toho nejakým spôsobom vychádzam. Ale práve toto si myslím, že som mala tak ako vždycky, hej, že dajme tomu som sa zaujímala o nejakú filozofiu, často si čítam také rôzne teórie, aj bizarné koľkokrát, hej. Takže na to nejakým spôsobom ako ovplyvní spätne. Nerobím to schválne, že by som si vybrala nejakú teóriu a teraz idem ilustrovať nejaký princíp alebo niečo. Proste sa to nejakým spôsobom práve asi nemoc racionálne, ale sa to nejak spojí v tej hlave a tak vznikne ten projekt. Mm-hmm. No a vlastne tá rovina toho teoretika, neviem, možno to bola ako protiváha k tomuto, hej, že robíš niečo absolútne neracionálne a spájaš rôzne akoby častokrát aj v podstate fiktívne veci, hej, že nemusí to mať takýto reálny, racionálny základ ako v tomto projekte. Ale robíš v podstate ako niečo intuitívne, tak prirodzene nejakým spôsobom asi potrebujem to asi nejaký dostať do tej zracionalizovať to. Neviem. Možno. Ale to neviem, to zase sa nevidím s odstupom, že to je špekulovanie. No a vlastne, keď rozprávaš o tých teóriách, tak sú nejaké konkrétne myšlienkové, hovoríš, že ako čítaš veľa teda aj niektorých bizarných teda textov a podobne, tak ktoré konkrétnejšie sú nejaké tie teoretické alebo nejaké umelecké myšlienkové prúdy, ktoré ťa ovplyvňujú alebo ovplyvnili nejak aj v minulosti? No,
Neviem, no ako som hovorila, že to mi príde také, ako posudzovať seba v tomto kontexte je strašne ťažké, hej. To je, povedz mi, ako knihu čítaš, ja ti poviem, aký si človek, hej. Že... mi to možno povie niekto iný, hej. Že... Ja skôr, myslím, že sa odkazujem skôr na to, že si vlastne, myslím, sama spomínala, že dosť ako vychádzaš z Kittlera, to bolo... Kittlera mám rada celkom, no a vôbec... Flussera si spomínala. No Flusser, jasné. No. Tak to sú také veci, ktoré ti môžem vymenovať, hej, že ktoré čítam, jasné, Flusser, v podstate na tom ležela celá moja dizertačná práca ako teoretická. Ale vlastne aj v tých praktických projektoch akoby vždycky asi, neviem, asi som primárne riešila nejaké témy a objavila som Flussera niekedy na vysokej škole. A najednou som začala, že vlastne tie veci akoby niekto už nejakým spôsobom skúmal a v podstate sa to prepojilo prirodzene asi, no. Mm-hmm. Momentálne tak čítam Václava Janoščíka, tak už sa teším, čo z toho bude, no. Vo vzťahu k vlastne k akejsi transformácii spoločnosti, k digitálnej spoločnosti, ktorá vlastne prebieha už mnoho rokov, už v 2001 ju popísal Lev Manovič, takže v jazyku nových médií a už vlastne niektorí teoretici už predtým. Aké vlastne vníma, že táto transformácia priniesla problémy alebo nejaké výzvy, povedzme, akými spôsobmi tento stav o svojej práci reflektuješ? No, to je dobrá otázka. Inak Manovič, to je dobré premostenie, hej, že tiež jeden z mojich obľúbených autorov, ktorého mám moc rada. K tejto otázke hneď, ak si sa ju začala pýtať, tak ma začali napadať veci ohľadne toho faktu vlastne, v akej situácii sa teraz nachádzame, hej, ako s koronavírusom a podobne. Pretože ako doteraz, to pre mňa bolo tieto veci, ako riešila som rôzne veci s novými médiami v projektoch svojich vlastných. Ale vždycky to bolo niečo také, akože také tie vplyvy, ktoré ako vnímaš a v podstate nejakým spôsobom nemajú nejaký globálnejší alebo nie je tak viditeľný ten vplyv. Akože jasné, hovorí sa napríklad, že na deti sú závislosti na telefónoch a podobne, že má to ten vplyv, hej. Ale ja si myslím, že momentálne akoby v tejto situácii všetci môžeme vidieť, aký vplyv majú konkrétne algoritmy na život a vlastne na zdravie človeka, pretože ako ja som bola úplne zdesená z toho, aké množstvo dezinformácií sa vyrojilo vlastne prostredníctvom tých médií, sociálne siete a podobne, že to je neskutočné, že už vlastne aj človek, ktorý na nich nie je a ktorý ich nepoužíva, vlastne primárne som nejak pracovala s koncepciou vždycky človek versus technológia, som predpokladala, že ho používa a ovplyvňuje ho, hej. Ale teraz najednou dochádzame do bodu vlastne, kedy tie technológie a tie algoritmické štruktúry vlastne začali ovplyvňovať aj ľudí, ktorí sú neni s nimi úplne v kontakte. Hej. V podstate vypustením nejakých informácií alebo nepravdivých informácií sa spustil nejaký mechanizmus, kedy v podstate aj ľudia, ktorí nemajú technológie, sa to k ním nejakým spôsobom dostáva. A na základe toho jednej. Takže ja som z tohto ako úplne momentálne dosť vydesená, jaký to má dopad. Takže s tým som úplne ako... To som vlastne ani nečakala, že sa môže stať ešte aj za nášho života. Takže som čakala, že ten vývoj akože technologicky OK, nejako ho vnímame, má nejaké dopady, sú nejakí sociológovia, psychológovia, ktorí robia štúdie. Ale vlastne toto si myslím, že je situácia, ktorú, neviem, možno niekto čakal, ale ja teda nie. Čiže mňa to ako dosť teda prekvapilo. Takže, neviem, no aby som sa vrátila k tej práci, ako momentálne som s týmto trochu na mŕtvom bode, hej, že je to úplne nová dimenzia vlastne, s ktorou ani ako neviem, akým spôsobom začať pracovať. Jediné, čo ja vždycky som... Keď môžem naražať teraz na toho Flussera, čo som vždycky nejakým spôsobom sa snažila robiť, alebo akým spôsobom som pracovala s tými médiami, bolo práve to testovanie tých hraníc a nahliadanie do tých blackboxov. Hej, že vlastne sú to nejaké zariadenia, majú proste nejaké svoje
štruktúry a systémy, na základe ktorých fungujú. A mňa hrozne proste bavilo ich skúmať a zistivať, na akom princípe teda a narúšať ten princíp. Hej. To vlastne aj v tej výstave v Screensavery robím. Že vlastne narúšam to rozpoznávanie tých tvári tými systémami a testujem vlastne ich vlastné hranice. Takže to vidím ako cestu, že aby sme nezostali len takí tí pasívni pozorovatelia, že pozorujeme, koexistujeme s tými technológiami a prijímame to, konzumujeme. Takže si myslím, že ich musíme neustále ako kriticky vlastne obracať z každej strany. Ako dopad tých médií, to už dnes asi snad nikto nepopiera. Vlastne na ten ľudský život, na tú praktickú stránku žitia, hej, že už keby teraz vyhodím notebook z okna a poviem si, v živote nejdem na sieť a budem to a priori odmietať, tak sa vlastne tým nič nevyrieši a nejakým spôsobom nejde pred tým zatvárať oči. Takže asi takto vnímam médiá, človek počítač, ako to je zase iba nejaký nástroj, hej, ale dôležité je, čo obsahuje a na akom princípe vlastne funguje, akým spôsobom interagujeme s ním. A ja by som sa vrátila teda, vlastne hovoríš, teraz žijeme jakúsi dobu, kedy sme v podstate všetci jaksi konfrontovaní nejak denne a veľmi intenzívne a virtuálnym prostredím a vlastne jakýmsi pobývaním a osídľovaním online vlastne siete alebo online priestoru a v podstate sociálnych platformiem a rôznych iných platformiem k zdieľaniu informácií a podobne. A tak ako vnímaš dnešné fungovanie umelca v tomto online priestore? Ako sama zo svojho pohľadu, dajme tomu, vnímaš to ako obmedzenie, alebo zase na druhej strane ako akúsi inú, novú formu slobody? No, to je asi tiež ťažké a zase to sa nedá oddeliť od tej vlastne situácie, v ktorej sa nachádzame. Pretože keby sa ma to spýtal niekto napríklad pred rokom a možno by sa mi aj nevybavila nejaká forma online prezentácie, dobré Screensaver galérie, ktorá funguje online, ale v podstate tie nedartové galérie by sa mi vybavili, ale dneska vlastne je to na úplne inom leveli vďaka tej kríze, hej. V podstate si myslím, že ide o to, či máme možnosť fungovať aj inak, alebo je to jediná možnosť, hej. Čiže od toho sa vlastne odvíja ten pohľad, aspoň ako môj, na tady túto vec, takže keď nie je iná možnosť, tak najednou je tu ako ten internet, hej, čož je pozitívne. No na druhej strane, ako, keď si človek uvedomí, že vlastne ako nemôže nikam ísť, nič sa nedeje, hej, pretože žiadne akcie nejakým spôsobom neprebiehajú viac menej, čo má dopad vlastne na umelcov a na ich existenciu priamo dneska, takže z tohto pohľadu vlastne ten online svet je iba nejaká ako slabá záplata vlastne na to. Vlastne, ešte som sa chcela ešte spýtať na tú technickú realizáciu toho diela, ktoré si vypravila pre Screensaver Gallery. Mm-hmm. Je to možné nejak takto popísať? Môžeš to nejak vysvetliť? Tak vysvetliť nejaké technologické pozadie, asi to spočívalo v tom, že som viac menej 2-3 týždne starávila úplne u počítača. Takže som vyrábala rôzne typy videí, experimentovala som s tou manipuláciou v obrazu. V podstate šlo buď o to natáčanie, alebo o nejaké aplikácie tých princípov cez grafické programy, posuny obrazov, alebo manipulácia s tými časťami, vyberanie bodov, kľúčových bodov na tvári, vlastne, na ktorých tá teória stojí, že vlastne ten počítač nejak rozoznáva na základe bodov. Takže v podstate to bola taká práca, ktorá sa skladala ako z malých dielčích úkolov, ako to laboratórium. No. Také pokusné myštičky a vždy som využila nejaký nástroj, využila som dokonca Instagram, Instagramové filtre a podobné veci, ktoré pracujú na týchto princípoch. Takže to, čo bolo po ruke, tak to som využila a potom som to naservírovala do nejakej priateľnej podoby, snaď priateľnej. Ja si myslím, že by stalo sa za zmienku vlastne povedať, že pred
prečo sme tu v tom priestore vôbec, že sa takto natáčame navzájom, pretože optimálne by bolo sa vidieť a predísť takto nejakému šumivému prostrediu, ktoré asi nie je moc lákavé na počúvanie. A, no ale práve je tá doba covidová, jak si a v podstate práve dneškom sa zahájil ako keby si druhý lockdown, vlastne celkový už tento rok v Českej republike. Myslím si, že je zaujímavé, ako s tým vysporiadávaš, myslím teraz nie po tej stránke, ako sa cítiš v online priestore, ale vôbec, ako, čo to znamená konkrétne pre teba, ako pre umelkyňu. Vieme, že to má obrovské dopady na kultúru, samozrejme na iné segmenty a štátu, ako je práve s ohľadom na práve tú kultúru a toho bytia vlastne existencie ako umelca v podstate v tejto situácii. A ako to nesieš? Čo máš teraz? A ešte teda vlastne vyučuješ dokonca na umeleckej škole. A vlastne je tam niekoľko rovín, kde ťa to zasiahlo, skrátka táto doba. A ako sa s tým vysporiadaváš? Aké máš teraz plány? A na čom pracuješ? Alebo čo vlastne robíš teraz v tomto období? To je zaujímavá otázka, jak sa s tým vysporiadávam. Ako našťastie ja sa vnímam ako šťastlivca v tomto. Že ma to nezasiahlo existenčne, vďaka tomu teda aj, že učím na umeleckej škole. Viac menej to zasiahlo po ekonomickej stránke ľudí, ktorí fakt sú 100% na voľnej nohe a to je fakt hrozné, lebo tam není vlastne iná možnosť, jak to, čo s tým. V podstate mňa to zasiahlo ako z hľadiska tej výuky, že sa jasne učiť grafiku, ja teda učím viac menej klasickú grafiku a to je hrozne, hrozne, to je nemožné, hej, doslova, ako grafické technológie, techniky, tisk, to proste online ako nenaučíš. Môžeš dávať online prednášky, môžeš robiť nejaké ukážky, môžeš im doporučiť nejaké video, prípadne oni sami spracovávajú doma ten materiál a radíš sa s nimi, hej, o tom, jak to robiť a jak to nerobiť. Môžeš sa baviť potom o ideách, hej, o tých nápadoch, myšlienkach, čo robíme v rámci ateliéru grafiky. To si myslím, že nejak z mojej strany si myslím, že to funguje, neviem, ako to vnímajú študenti. Takže akási záplata tam je, ale myslím, že zrovna v tomto obore je to strašne ťažké. Umelkyňa vlastne, keď sa vrátime k tomu, pracuješ na niečom, alebo pracuješ na niečom pre nejaký, povedzme, online priestor, alebo workshopy, alebo vlastne čokoľvek iného, čo vlastne môže existovať vlastne v tom online priestore, nepotrebuješ tomu fyzický priestor? Aj to, čo sa pýtaš, hej, či na niečom pracujem, samozrejme, akoby mám nejaké rozpracované projekty, mám nejaké vlastné rozpracované projekty, aj plánované výstavy, ktoré sa odkladali, viac menej ako fyzicky, čo sa mali uskutočniť. Takže teraz toto nejakým spôsobom stojí, ale vlastne ten čas sa dá využívať a je ho strašne veľa z môjho pohľadu. Jako to, že sme doma, nemôžeme nikam, hej, tým vznikne ti obrovské časový priestor. Ale práve ako hovoríš o tom, jak je človek zavretý sám, jak je vlastne bez tých podnetov a v podstate funguje iba online, osobne vnímam, že ako klesá tá motivácia, hej. Proste mám tak problém sa udržať u niečoho a potom spätne si poviem, veď som mal toľko času, hej, a čo som urobila, hej, polovicu z toho, čo urobím nejako štandardne. Takže neviem, no. Uvidíme, čo z toho všetko vzíde. Tak neviem, no. Spolu s tou krízou asi prišlo nejakým spôsobom u mňa to prehodnocovanie, hej, že ako si v nejakom, v podstate, keď žiješ normálny život, keď si predstavíš dobu pred tou krízou, tak sa nejakým spôsobom ako zamýšľaš sa, ale nie tak moc asi nad tým, ako čo robíš a koľko toho robíš a prečo to robíš, hej. No vlastne teraz sa to nejak tak zmrzklo a tá otázka nejak zostala ako obnažene stáť vlastne to priestor. A že už ako nie nikam ujsť pred ňou a musíš sa to pýtať a vlastne neviem, no ja som mala na jar úplne taký, neviem či zásek, ale bol to proste taký stav, že som si povedala vlastne akákoľvek produkcia je zbytočná. To teraz to myslím ako v rôznych ohľadoch, nie len proste v tej umeleckej produkcii. Že vlastne je príliš mnoho vecí, myšlienok, umeleckých diel, je príliš mnoho proste, jak hovoríš, tých akcií, všetkého, čo sa deje. Ako ono je to asi fajn, ale do istej miery je to neudržateľné. Asi. Ako sa vlastne
teraz ukazujeme. Mm. Takže neviem, no ja mám pocit, že sme v takom bode nula, kedy ako sa niečo musí veľmi prevrátiť a zmeniť. A samozrejme aj tá tvorba, takže možno sa tak ako podobne cítim, hej, kedy ideš z toho bodu nula a v podstate premyšľaš nad tými vecami úplne inak. A hľadaš samozrejme aj tie formy, akými to uchopiť. Mm-hmm. Takže to asi vnímam ako nejaký svoj úkol, že na to by som chcela ako využiť ten čas, ktorý ako nám bol vlastne daný takýmto spôsobom.